Trojizbový panelový byt sa nachádza v centre mesta Žiar nad Hronom na ulici Slovenského národného povstania. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou. Má nové plastové okná, vstupné bezpečnostné dvere, interiérové dvere a zárubne, nové rozvody elektrickej energie a vody, nové panelové radiátory, stierky, kuchyňu, kúpeľňu, WC, plávajúce podlahy a keramickú dlažbu. Byt sa predáva so zariadením, teda kompletným zariadením spálne, detskej izby a vstavanej umývačky riadu. Byt disponuje aj optickým internetovým pripojením. K bytu prináleží jedna pivnica. Bytový dom prešiel rekonštrukciou, je zateplený, má novú fasádu, stupačky a zrekonštruovaný vchod. Cena trojizbového panelového bytu v centre je 52 000 eur.